Takže jo ľudia, vítajte v dnešné videa. Dnes je to prvé video na tomto kanáli, extra kanáli. A dneska si ukážeme shop. Dneska je 22. Zajtra nám končí sezóna, no vlastne dneska, zajtra začína nová. A ideme sa pozrieť na shop. Ako prvé je tu Messiho bundle, ktorý stojí 2800. Prečo mi to ukazuje, že vlastne tento emote, keď ho nemám. To je jedno. Tento bundle, pickaxe, emote, ukáž? Dobre. Weekend, Hatsune Miku, DC skiny, Avatar, je tu Control, docela dobrý skin podľa mňa. Nový skin. Potom je tu Moxie, legendary skin. Wrap Shop, Fortnite Flow. Iron Man, Boty, Shark. Tryhard skiny, ľudia, ak chcete nejaký tryhard skin a tieto dva máte, vyberte si tento alebo tento. Ako neviem, prečo dali do tryhard skinov Tex Flamingo a SGT Drake. To nepochopím. Lamborghini, Endo, Gemtracky, Kosa, Geary, Bundly a Fortnite Crew. Ok ľudia, to by bolo pre dnešné video všetko, nezabudnite like a odber a čau.